1990 a v základnej skupine vtedy uhrali 3 remízy. Bude to veľmi zaujímavý duel. Miernym favoritom je samozrejme Španielsko. Mnohí favorizujú Španielsko dokonca aj za najväčšieho favorita celých majstrovstiev sveta. Ale samozrejme tipovať vo futbale je veľmi ťažké, čo ukázal aj doterajší priebeh majstrovstiev sveta. Veď už po základných skupinách sú z hry von najväčší favoriti Francúzsko a Argentína. Anders Frisk, hlavný rozhodca, renomovaný, a na čiarách Slovák Igor Šramka a jeho krajan Leif Lindberg. Všetko je pripravené na začiatok 4. osemfinálového zápasu týchto majstrovstiev sveta. To bude 4. štvrťfinalistom po Nemecku, Anglicku a Senegale. Výborne zapracoval Kilbane, Robbie Keane. Poradil si s Pujolom. Keaneova strela tesne minul. Prvá vážna situácia pred bránkou Ikera Casilasa. Morientesova hlavička a given. Hovoril som, že je postavenie mimo hry a v ňom Raúl. Áno. Na druhej strane nespôsobí Slovák Igor Šramka. Je tu prvý gól v tom svetovom šampionáte pred 4 rokmi vo Francúzsku. Ešte raz Pujolov centr vo svojich 34 rokoch. Stále výborný. Predovšetkým jeho pozičná hra je. Jíri to zvládli zatiaľ. Trochu nepresná z nohy Marka Kinselu. Howlandová prihrávka na Keana. A jeho nepresná strela bez prípravy z otočky. Ešte raz. Kinselov center a práca pomerne ľahká pre Casilasa. Proti Algerovi to bude mať, ale myslím si zatiaľ najťažšie v doterajšom priebehu turnaja. Jerry Breen. Šanca Španielov, Luis Enrique 2-0. Neviem, či to bolo postavenie mimo hry, ale ohroziť Givenovi. Luis Enrique nepresne. Vynikajúca kombinácia Španielov. Javi de Pedro centroval. A Morientes sa k lopte nedostal. Postavenie mimo hry. Neskoro prišla prihrávka na Morientesa. Nedorozumenie v španielskej obrane. A v 16. Vedľa neho Hierro i Pujol. To nie je offside, tak áno. 6. španielský offside. Offside. Celkom jednoznačný. A v ňom Fernando Morientes. Výborný center. Staunton veľmi dobre pred Raúlom. Odvracia na rohový kop. To nie je postavenie mimo hry. Robbie Keane mal šancu. To bola výborná prihrávka za chrbát obrany od Matta Howlanda, dispečera stredu poľa v írskom tíme. Postavenie mimo hry opäť. Ďalší zo série offsideov a v ňom Raúl. Výborne Matt Howland. Rozhodol sa pre strelu. Práve odpískal prvý polčas. Od 8 minúty Španielsko vedie nad Írskom 1-0. Dalo by sa povedať, že zaslúžene. Uvidíme v častých zakončeniach. Breen ho nestihol pokryť, ale nedá sa povedať, že by to bola nejaká Breenová vážna chyba. Morientes jednoducho. Najprv ešte španielská akcia, ale už zastavená. Aspoň na chvíľu. Raúl, stále Raúl. Obrovská šanca Morientesa. Írska šanca. A Hierro odkopával z prázdnej brány po strele Kevina Kilbanea. Ešte
Ešte raz. Javi de Pedro centruje a výborná lopta na Jera, kapitán Španielov i Realu Madrid. Hovorí sa o ňom, že je vôbec najlepším kapitánom vo svetovom futbale. Fakt, že dokázal poradil si sa s Juan Frana a to bude pokutový kop, celkom správne. Damien Duff dokázal, akým skvelým driblérom je. Hovoril som jednoznačne, najväčšie nebezpečenstvo hrozí Španielom práve zo strany super rýchleho a mimoriadne dobre driblujúceho Damiena Duffa. Juan Fran navyše vidí aj žltú kartu. A Einhard nepremenil vynikajúci zákrok Ikera Casiasa. Kilbane už loptu do siete nedorazil naspäť, keď mohol. Mendieta. Raúl sa k hlavičke nedostal. Treba pochváliť aj irskú obranu. Šanca Raúla! Offside. Správne rozhodnutie. V treťom zápase základnej skupiny. Šanca! Raúl! Raúl mohol zrejme definitívne rozhodnúť. Shay Given zachránil írske ešte šance na postup. Tam je výborne Mendieta. Šanca pre Kína. Casillas. Perfektne. Pozične sa postavil. Veľmi dobre vybehol. Obrovská šanca Írov. Quinn sa nedostal v hlavičke. Pujol ho veľmi dobre pokryl. A ďalší pokutový kop. Tak to je veľmi nečakané. Ťažko povedať, čo sa tam stalo. Samozrejme, je to v súlade s pravidlami, ale Robbie Keane využíva svoju druhú príležitosť, respektíve druhú príležitosť pre Írov a vyrovná v druhom polčase. Vyrovnané 1-1. Robbie Keane po tretíkrát sa zapisuje do listiny strát. Splnili to, čo si zaumienili cez prestávku, dokázali vyrovnať a treba povedať, že celkom zaslúžene boli. Španielom nevyšla taktika brániť jednogólový náskok. Udržanie si šancí na postup do štvrťfinále. Inamoto. Ako sa teda Španieli poradia bez týchto troch hviezd, bez Raúla, Morientesa a De Pedra. Quinn hlavičkoval. Presadil sa v hlavičkovom súboji, ale Írov. Nepresná Mendy. Prín, nebolo to postavenie mimo hry. Kilbaneová strela. 25-ročný hráč FC Sunderland v anglickej Premier League. Patrná pomalá rozohrávka. Safety first. Anglické pravidlo v predĺžení platí dvojnásobne. Odpískal prvé predĺženie, konkrétne do Leeds United. A práve tam sa opäť, ako sa hovorí, futbalovo našiel a patril pase. Robbie Keane. Tečovaná strela a bude to rohový kop. Robbie Keane. Tesne minul Casillasovú bránu. Presadil sa, stále Baraka. To bolo vynikajúce z jeho... Íri teraz opäť hrozia. Connollyho strela. Tá lopta od Pujola. A Elguerasa v španielskom týme, ale už sa neraz. Aj druhý súboj vyhráva s Casillasom Robbie Keane. 1-0 pre Írsku. Iero po tretíkrát na týchto majstrovstvách sveta premieňa pokutu v írskom tábore. A Howland zaváhal. Opečiatkoval iba Bruno Casillasovej brány. Výkon. A s prehľadom premenia aj pokutový kop. Španieli vedú 2-1. Určite nesklamal. Ako sa prezentuje teraz. Zvládol situáciu. A toto už je pre Írov viac ako kritické. Casillas zneškodnil Írov. A Juan Fran minul bránu.
Kút. Juan Fran je prvým zo Španielov, ktorý Kevin Kilbane. A toto už je zrejme koniec írskych nádejí, keď ešte šance samozrejme žije. Ale je to viac ako kritické. Ak teraz Španiel... A Valero nedal. Dráma pokračuje. Krajný obranca Fulhamu zaváhal, ale Mendieta nie. A tak Španielsko je vo štvrťfinále. Napriek zaváhaniam Juan Frana a Valerona, Mendieta